Bad Boys 2 v piatok o 20:45 na Jojke. Ozaj, niekto poškriebal šéfovi auto. Ja, Danke. Len s programom Podnikateľ voláte do všetkých sietí v zahraničí už v rámci voľných minút. Viem, kto to urobil. A k tomu volania v rámci firmy úplne zadarmo. Najlepšia ponuka roka. Na špičkové Nokia už nepotrebujete 10 tisíc. U nás ich môžete mať už od jednej koruny. T-Mobile, správny partner pre váš biznis. No veľmi to nehreje, teda je to tu hrozné. To si fakt nemohol vybrať lepšie miesto. Hlavne, že máš pokoj na ten svoj šport. Ja to hryzie, čo si to zobral za deku? A nečítaj, keď s tebou hovorím, prečo sme vlastne nešli v júli? V ideálnom svete môžete ženu vyfúknuť. V reálnom svete si občas musíte odfúknuť vy. Fernečtok. Aj muži majú svoje dni. Silence Force od Rowenty. Neuveriteľne tichý. Rúž, diár, hlavne nič nezabudnúť. A ešte svoje malé potešenie. Cereálna tyčinka Fitness od Nestlé. Skvelá kombinácia jemnej čokolády a zdravých celozrnných lupienkov. Hodná kamkoľvek pôjdete. Tak a mám všetko. Teda skoro všetko. Tyčinka Fitness od Nestlé. Nezabudnite na svoju líniu. Krása pozná veľa prekrásnych farieb, ale pre nádherný úsmev iba jednu. Bielu. Zubná pasta Signal White System so špeciálnou čistiacou zložkou urobí vaše zuby viditeľne belšie už v priebehu 2 týždňov. Berte všetko so žiarivým úsmevom vďaka Signal White System. Vyskúšajte aj unikátnu zubnú kefku Signal White System. Klinicky overený účinok. Duchu už tušiť niečo nové. Fiat Bravo s novým dieslovým motorom 1,6 Multijet s výkonom 105 a 120 koní. Najnovšia generácia dieslových motorov spĺňa emisné normy pre robiť. Ktorý zajtrajška. Už dnes. Fiat Bravo so zárukou 4 roky a bohatou výbavou už od 421 900 korún. Odteraz je všetko inak. Až 500 tisíc na krajšie bývanie vám požičiame bez bločkov a faktúr, bez potvrdenia o príjme a dokonca bez založenia nehnuteľnosti. Novinka. Pôžička na bývanie. Teraz už aj na každej pošte. Poštová banka. Banka na pošte. Moja reklama na Pepsi sa začína na pláži. Vidíme Ronaldinha, ktorý prihráva Messi. Messi stopne loptu. Je to na futbalovej planéte, je celá pokrytá trávou. Začína kočková s loptou medzi taxikmi, aké jazdia v New Yorku. Objavuje sa Andri, chyta loptu v džungli, urobí pár fintičiek. Potom ju prihraje Fabregasovi a ten začne hrať na gitaru a... A trafi sa do nadcu Pepsi. Niekde bázi. Frank Lampard kopne do lopty. Pomalým pohybom. Na stratený ostrov. A ja strieľam gól. David Beckham. Sa objaví z ničoho nič. A všetci pijú Pepsi a počujeme to klasické. Svieži prúd vzduchu, depilácia jemná ako pohľadenie. Access Fresh Air od Rowenty. Renault Grand Modus. Predovšetkým priestor. Zdravím ťa, biela holubica. Moje srdce je ťažké. Veď, že moje tiež hnedý medveď. Rok sa ku koncu chýli a my stále nie sme si bližší. Hnedý medveď tak ďaleko nedoskočí. A biela holubica nevie lietať. Len naše duše sú v spojení. Áno, ale moje telo po tebe túži. Žiadny Red Bull, žiadny happy end. Dobrý deň, dámy a páni. Vitajte pri správach. Možno
Možno to ani netušíte, ale televíziu máte vo svojom mobile stále so sebou. Stačí, ak pošlete SMS-ku a obľúbené programy môžete sledovať kdekoľvek v sieti Orange 3G len za 89 korún mesačne. S Orangeom. Čokoláda so 62% kaká. Nové Magnum Ecuador Dark. Uctievam ho. Nové ceny Opel. Opel Corsa za ešte výhodnejšiu cenu už od 279 900 korún len do 14. júna. Discover Opel. Becherovka zbližuje. To, čo sme zažili na Miss Strip, len ťažko opísať slovami. Niektoré stripterky nám doslova vyrazili dých. Máme pre vás poved Lucie, ktorá pracuje v erotickom masážnom salóne. Otvorene nám porozprávala, čo zažíva počas pracovnej doby. Mám rada skôr menej sexu, ale kvalitného sexu. Črepiny s hviezdičkou. V pondelok o 23. na Jojke. Média sa vždy snažia mať prípad pod kontrolou. Tento raz sú prípadom oni. Taylor bola pre nás skvelým zdrojom príjmov. Stále ju prenasledovali. Ako by ju nepovažovali za ľudskú bytosť. Tie baby majú zo všetkého náračej, keď sa vidia v novinách. On je dôvodom, prečo som sa k tomu znížila. Prečo ste nezavolali polícii? Zábali by mi foťák. Tie fotky mŕtvej majú závratnú cenu. Najlepšie seriály sú na Jojke. Shark. V pondelok o 22. na Jojke. Kriminalisti stoja pred neriešiteľným problémom. To ucho, čo ste našli, v žiadnom prípade nemôže byť jej. Ako by mohlo byť jej? Veď to hovorím. Ako by si odhryzla vlastné ucho? Môže pomôcť náhoda. Je to komplikované. Mŕtva žena a nezvestné dieťa. To je to, čo nám... V pondelok o 21. na Jojke. Najlepšie kriminálne seriály sú na Jojke. Ak by sme spojili obaja sily, tak by sme mohli dosiahnuť to, čo chceme. Radšej dvakrát vidieť, ako raz počuť. A je to isté. Tak začal som si robila len baby test, ale... Nehnevajte sa, vy dvaja ste obyčajní motáci. Je strašne veľa vecí, ktoré nášmu vzťahu prekážajú. Pozri sa, je to síce len vykladanie tovaru, ale 120 korún na hodinu. To je dobre, nie? Rodinný seriál televízie Joj Panelák. V pondelok o 20. na Jojke. Style, metalíza, predné hmlovky, CD MP3, disky z ľahkých zliatín, klimatizácia. Limitovaná séria Mitsubishi Colt Style s cenovým zvýhodnením až 50 000. Mitsubishi. Život je boj. Skvelé. Ozaj, niekto poškriebal šéfovi auto? Ja. Ja, len s programom Podnikateľ voláte do všetkých sietí v zahraničí už v rámci voľných minút. Viem, kto to urobil. A k tomu volania v rámci firmy úplne zadarmo. Najlepšia ponuka roka. Na špičkové Nokia už nepotrebujete 10 000. U nás ich môžete mať už od jednej koruny. T-Mobile, správny partner pre váš biznis. Tik-tak, sviežosť, ktorá zbližuje. Tik-tak Melon Mix. Sviežosť, ktorá ťa baví. Pozrime sa na vašu budúcnosť. Vlastné bývanie? Máte ho mať? Vlastný biznis? Máte ho mať? A život, čo sa dá užívať? Máte ho mať. Na to všetko s nami naozaj máte. VUB banka. S vami myslíme na budúcnosť. Má
mám radosť, keď vidím, že moje deti rastú ako z vody. V tomto veku majú stále hlad a potrebujú veľa energie, rovnako ako my všetci. Pravidelná desiata mojim deťom dodá energiu do školy i na šport. Preto im natieram chlieb Ramov. Obsahuje esenciálne mastné kyseliny a vitamíny, ktoré všetci potrebujeme každý deň. Každá chutná desiata nech je Ramov natretá. Hľadajte v obchodoch Rama samolepky na vybraných výrobkoch. Započúvaj sa do rytmu svojho srdca a nechaj všetko len tak bežať. Nechaj sa uniesť. Nechaj sa zviesť. Nechaj sa strhnúť. Nechaj hudbu zmeniť tvoj deň. Úžasne hravý mobil Walkman V910i za funky cenu spolu s fantastickým bezdrôtovým reproduktorom získaš od 1990 korún. Exkluzívne len v Orange. Predstavte si úroveň komfortu, akú ste v lietadle nikdy predtým nezažili. S rozptýlením na palube, ktoré nemá obdoby. A pre členov nášho exkluzívneho Mile High klubu maximálny luxus, o ktorom môžu iné aerolínie iba snívať. Predstavujeme vám budúcnosť leteckej dopravy AxeJet. Moja reklama na Pepsi sa začína na pláži. Vidíme Ronaldinha, ktorý prihráva Messi. Messi stopne loptu. Je to na futbalovej planéte, je celá pokrytá trávou. Začína kličkovať s loptou medzi taxikmi, aké jazdia v New Yorku. Objavuje sa Amri, chyta loptu v džungli, urobí pár fintičiek. Potom ju prihraje Fabregasovi a ten začne hrať na gitaru a... A trafi sa do nadcu Pepsi. Niekde v Ázii. Len Klampard kopne do lopty. Pomalým pohybom na stratený ostrov. A ja strieľam gól. David Beckham sa objaví z ničoho nič. A všetci pijú Pepsi a počujeme to klasické. Nový mobilný telefón Samsung Soul so zázračným dotykovým displejom. Tvoja hudba. Tvoje správy. Tvoje video a obrázky. Všetko, čo si dokážeš predstaviť len jedným dotykom. Nový Samsung Soul. Predstavujeme nový sprchovací gel Dove Go Fresh s osviežujúcim grapefruitom a citrónovou trávou. Go Fresh? Pre ešte silnejší pocit sviežosti vyskúšaj celý rad grapefruit a citrónová tráva. 7DKD3H 7DDS2S. Nehádajte, hrajte! V každom balení croissantov 7 Days nájdete kód. Pošlite ho SMS-kou na číslo 7040 a zaradíme vás do hry o jedno zo 7 aut a superceny. Vychutnajte si to a vyhrajte! Nerezový povrch je krásny, ale môže sa ľahko poškodiť. Preto Cip Nerez obsahuje špeciálne čistiace látky, ktoré jemne odstraňujú špinu. Zatiaľ čo leštiaca zložka vracia povrchu jeho pôvodný vzhľad. Zelená je najlepšia pre vaše zdravie. Napríklad zelený čaj je komplexným zdrojom zdraviu prospešných antioxidantov. A zdrojom komplexnej zdravotnej starostlivosti je Unión zdravotná poisťovňa. Zdravie na prvom mieste. S plesňovými ochoreniami nôh to nie je také jednoduché, ako si myslíš. Je to kombinácia viacerých pôvodcov. Plesne spôsobujú svrbenie, mikróby popraskanie pokožky a jej pálenie a baktérie vytvárajú nepríjemný zápach. Canesten s trojitým účinkom zničí všetkých pôvodcov plesňových ochorení nôh. Canesten od firmy Bayer. Trojitý účinok proti plesňam na nohách. Preber sa! Musíš si veriť, počuješ? Toto dáš! Je to v tebe! Poď na to! Hej! Sústreď sa! Hej! Ukáž všetkým, čo dokážeš! Hej! Airways. Chuť, ktorá ťa nakopne. Si môžeš dovoliť viac.
Vyber si program Fix a dáme ti navyše kredit až 6000 korún. Nestačí? Tak dostaneš aj SMS-ky len za 90 halierov. T-Mobile. Jednoducho bližšie. Becherovka zbližuje. Svieži prúd vzduchu, depilácia jemná ako pohľadenie. Access Fresh Air od Roventy. Záruka vrátenia peňazí do 90 dní. Robiť, aby som mu spravila zo života peklo. Priateľstvo Aliho a Banána pochovala žena. Nasadiť mu parohy? A to sa nemalo stať. Nikdy si nezačínaj s frajerkou ani so ženou šéfa svojho. Jeden z nich to nemusí prežiť. To je živá sodomová gomora. Mav Story. V stredu o 22. na Jojke. Story vám prináša Fernečtok. Ak ste v bezpečí, ostaňte na miestach. Čoskoro vás budeme kontaktovať. Prišlo to nečakane. Pozor, deti, pozor! Panika. Pani, tak nemôžete. Ale ja tam mám manžela. Ustúpte, prosím. A ohrozenie. Ak neudržíme poriadok, neprežijeme. V dvoch dieloch za sebou. Nemáme na výber, Sveny. Teraz každý kope za seba. Jericho. Vo štvrtok o 22. na Jojke. Najlepšie seriály sú na Jojke. Shark. V pondelok o 22. na Jojke. Rexona uvádza nový otočený guľočkový dezodorant. Nevysychá a nezatrháva sa. Takže na rozdiel od bežných guľočkových dezodorantov bezchybne kôže. A to je jemné a príjemné pre vašu pokožku. Rexona. Dokonalosť, ktorá pohladká. Nový Chevrolet Aveo naviac 5-ročnou zárukou. Getwheel. Becherovka zbližuje. S Happy hypotékou je stále čo oslavovať. Oslava nového bývania je na vás. Ostatné s radosťou zariadia naši hypotekárni špecialisti. Počas čerpania aj celej lehoty splácania úveru sa môžete spoľahnúť na našu korektnosť a transparentnosť. Happy hypotéka do konca mája s 50% zľavou z poplatku. Tatra banka. Najlepší idú za nami. Si môžeš dovoliť viac. Vyber si program Fix a dáme ti navyše kredit až 6000 korún. Nestačí? Tak dostaneš aj SMS-ky len za 90 halierov. T-Mobile. Jednoducho bližšie. Príroda sa s vami rada podelí o svoje tajomstvá. Rajec. Tajomstvo patentované prírodou. 7DKD3H 7DDS
2S. Nehádajte, hrajte. V každom balení croissantov 7 Days nájdete kód. Pošlite ho SMS-kou na číslo 7040 a zaradíme vás do hry o jedno zo 7 aut a superceny. Vychutnajte si to a vyhrajte. Potrebujete novú mikrovlnku alebo máte neočakávané výdavky? My vám peniaze doručíme do niekoľkých hodín. Volajte Provident 0800 124 124. V vzduchu už tušiť niečo nové. Fiat Bravo s novým dieslovým motorom 1,6 Multijet s výkonom 105 a 120 koní. Najnovšia generácia dieslových motorov spĺňa emisné normy pre rok 2009. Motory zajtrajška. Už dnes. Fiat Bravo so zárukou 4 roky a bohatou výbavou už od 421 900 korún. Dobrý večer. Viem presne, kto ste. Pre akú vládu pracujete a po akú informáciu ste prišli. Nikdy sa nedozviete, kam som umiestnil nálože. Uvidíme. Budova opery. S Mágiom vždy uvidíte, čo chcete vidieť. Digitálna televízia Mágio už od 333 korún. Od T-com. Svet čoskoro ovládne okrúhla chrumkavá sušienka, našľahaný čokokrém a mliečna čokoláda. Nový Tribit Intensimo. Hrozne priťahuje. First Class. Prvotriedne služby a produkty pre firmy. Ich kvalita je samozrejmosťou, na ktorú sa môžete vždy spoľahnúť. V každej krajine, na celom svete. Aj u nás majú firemní klienti pre svoj biznis k dispozícii dokonalý komfort First Class. Finančné služby na najvyššej úrovni. Slovenská sporiteľňa, člen Erste Group. Zlí chlapci sú späť. Ale tentoraz presne vedia, čo sa od nich očakáva. Urobia preto naozaj absolútne všetko a za akúkoľvek cenu. Martin Lawrence a Will Smith na Slovensku po slovensky vysvetlia, že zákon sú oni. Bad Boys 2. V piatok o 20.45 na Jojke. Virtuálny svet. Ten počítač nie je len hra. Je to jeho život. Z neho spravil... Sú to hráči, nie zabijaci. Sú na počítačoch 18 hodín denne. Ešte vás nikdy nenapadlo, že by to na nich mohlo mať vplyv? Skutočného hráča so smrťou. Život je ako počítačová hra. Každý musí jedného dňa zomrieť. Kriminálka San Francisco. V utorok o 22.35 na Jojke. Najlepšie kriminálne seriály sú na Jojke. Najlepšie kriminálne seriály sú na Jojke. Otvárame druhú sériu prípadov. Zrazil ju a ušiel. Chceš povedať, že ju zrazil na schvál? Vravím, že ten, čo zrazil a ušiel, spáchal vraždu. CSI Miami. V útorok o 21. na Jojke. Vstúpte do sveta najmazanejších detektívov s motorovými olejmi MOL Dynamic od Slovnaftu. Pomozkaj ma. Spider-Man 2. Už čoskoro na Jojke.